Pokračujeme ďalším bodom reguly a to je bod číslo 17. Žiadosť o odkúpenie pozemkov ale iných na Vajnorských jazerách 2901/18 a 1. To sú brehy, ale pozerám na tú mapu, že kde to je. Aha, dobre, tam v strede materiálu máte mapky a to sú vlastne pri Malom jazere. Tu na pri Malom jazere vlastne brehy. A vidím, že návrh uznesenia je a predpokladám, že komisia takto to vymyslela, že nie odpredať, ale prenajať mu to. Tak? Sa odporúča. Čo myslím, že je logické. A prenajať mu to na koľko? Schvaľuje poslať výzvu regiónu na uzatvorenie nájomnej zmluvy na čas pozemku a to je 18 a nie je to na dobu akú. Tam sa to čítam ale z uznesenia, neviem, či komisia nenavrhla aj na nejakú dobu. Obvykle dávame na 2 roky? Tam, mám pocit. Tak asi obvykle, dobre, termín tam musí byť. Čiže pani poslanci, otváram diskusia k tomuto. Sú nejaké návrhy, čiže keď nie sú návrhy, tak by som potom... Ľubo, nemáš ruku hore? Ja len takú dôvod, prečo prenájomno by teda boli informovaní, lebo je tam prístup k brehu, vlastne tým pádom by odrezal prístup k vode na istej časti, teda na tej časti, ktorú si chcel odkúpiť. No keď to prenajme? Je to len na dobu určitú, či prenajaté. Odkúpenie je nezvratné. Budeme mať podmienku, že to nemôže prenajať tretej osobe, ale nevidím dôvod, prečo by to robil, lebo tam má chatu a on by to prenajímal na čo. Ale môžeme dať takú podmienku, že to prenajať. Prosím? Čiže každý, že môže tretej osobe sa páči. Tá moja poznámka nebola preto, že či to neprenajme on, ale my keď mu to prenajmeme, tak aký je rozdiel technicky v tom, že skrátka sprístupniť breh alebo nesprístupniť breh. Hovoríme, že nemôže, aby skrátka bol breh sprístupnený, ale keď si to prenajme na nejakú dobu určitú, tak pravdepodobne to ohradí, ale čo s tým spraví, nie? Nemôže to ohradiť, potom musí začať vlastne pravdepodobne? Nemôže to ohradiť podľa zákona o vodách, myslím, je ten zákon, ktorý hovorí, že myslím 5 metrov je brehová čiara a tam ten pozemok musí byť prístupný vodám. Ale to je tá strana, presne viete, kde to je medzi tými, že tam nechodí nikto ležať. Tam väčšinou sú iba tí vlastníci, lebo logicky sa tam nemáte ako dostať. Zadná strana tej chatky v podstate ako ja som tam nikdy nedošiel. Rybári. Tí susedovi Rybári tam chodia. Ale my môžeme byť rádi, že len niekto vám tu zaujíma, že nám nejakých 5 € za to zaplatí, lebo to bude musieť predsa zaplatiť nejako podľa nášho sadzobníka, ne? Ani to tam Čiže takto, bolo by dobre to tak upraviť, že oslovíme, pani poslanci asi schvália to prenájom a to oslovíme pána reguluje, že keď má záujem o prenájate parcely 18, tak podľa sadzobníka bude za nejakú cenu, ktorá je schválená sadzobníku to mať. To by jedno výzve, vlastne tu je vlastne v tom návrhu zistenia, že vlastne pravde poslanie výzvy pánovi regulímu, takže vlastne našľame výzvy, kde uvidíme, že tu vlastne dostupný. A uvidíme, jak pán regulí zareaguje, či si to bude chcieť prenajom, lebo jeho záujem pokúpiť. Nech sa páči, pán poslanec. Že pokiaľ viem, tak teda on tam má už nejakú takú plošinu, čo akože to využíva, čiže vlastne aký je praktický účel toho, že to potrebuje mať tak. To je odpoveď na predaj. My mu to nechceme predať a keď chceme, ponúkame možnosť predať. Čiže on si to možno ani neprenajme. Je to možné, že sa neprenajme a je tak pádom asi to bude vedieť, že si to začne. Ešte sú v diskusii nejaké návrhy, otázky? Nie? Takže dávam slovo návrhu komisii, ale tam by som navrhoval doplniť na dobu 2 rokov tej výzve, dobre? A za podmienok určené, to ani tam nemusíme dávať, že podmienky sadzobníka, lebo to sú normálne. Tie sú určené, tak. To tam napíšete potom do toho sprievodného listu do tej výzvy, áno? Takže nech sa páči návrhu komisia. Na 2 roky. Výzvu mu poslám na 2 roky. Uznesenie číslo 190, žiadosť o odkúpenie časti pozemku registra C v katastrálnom území Vajnory, lokalita Vajnorské jazera, parcelné číslo 2901/18, 2901/1, pánovi Milanovi Regulimu. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní schvaľuje uznesenie číslo 190 v predloženom znení s doplnením, doba prenájmu bude určená na 2 roky. Dobre, čiže návrh uznesenia máme, ideme hlasovať, kto je za, kto sa zdržal,
kto je proti, 8 za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, uznesenie je schválené.